Jan Čečotka je spevák, ktorý je dobre známy všetkým divákom TV Šláger. Pochádza z Kysúc, okresu Čadca a spieva nie vždy sám. Často vystupuje aj so svojou vnučkou, talentovanou speváčkou Laurou Šperkovou. Práve s ňou už viackrát účinkoval na koncertoch a v hudobno-zábavných programoch TV Šláger. Pre českú muziku nahral v roku 2019 album Šlágre nestarnú. Pravidelne sa zapája do autorskej súťaže Zlatý Šláger a v minulom roku spieval s Laurou Šperkovou dve piesne od autora Romana Slávika Od podlahy a Zahrajte mi tú moju. Jan Čečotka v kasíne tretíkrát. Dámy a páni, dnešný úvod 121. dielu Pesničiek z kasína začína sympatická, no nie bežná dvojica, ktorú vám už predstavil Paľko Kubica. No a ja sa v tejto chvíli veľmi teším a verím, že aj vy, že si opäť užijeme krásne piesne spolu s nimi. Prichádza najskôr iba jeden z dvojice, a to pán Jan Čečotka. Nech sa páči.